Požičali sme si auto. Fiat Seicento stál 22 € a vzali sme aj dve dievčatá z nášho hotela. Prvýkrát sme stáli na kopci kúsok od Potamie a kochali sa krásnym výhľadom. Neviem, či ste postavili také smradie sem. Teraz vysoko. Kláštor Archaniela Michala stojí na skale vysoko nad morom. Žije tu asi 20 mníšok, ale predná časť je prístupná aj verejnosti. Je to nádherné miesto s úžasnými výhľadmi, kde duša lieta v oblakoch. Známe turistické stredisko Limenária má štrkovú pláž a nijako nás nenadchlo, tak sme tu našu púť ukončili a zahájili spiatočnú cestu. Pevkari Beach. V susednom Potose sa nám páčilo viac. Furt Potos. Zastavili sme sa potom na úplne pustom mieste vysoko nad morom. Podľa starých gréckych bájí vraj práve tu kdesi, v hlbokých morských jaskyniach, božský Zeus väznil dcéru kráľa Agínorasa, krásnu Európu. Zátoka Aliky je čarovné miesto, oddelené od mora zalesneným poloostrovom. Voda je v nej teplejšia a slanšia ako inde. Poloostrov sme obišli celý a na jeho konci objavili skalnatú pláž z bieleho mramoru.
Na druhej strane sú zbytky dávnych stavieb, možno paláca princeznej Alice, ktorá dala tomuto miestu meno. Stáli sme potom už len raz, na jednom, ale skutočne krásnom mieste.